Ako prestať byť milým a začať byť skutočným? Kompletný sprievodca. Ten pocit poznáš až príliš dobre. Práve sa s niekým rozprávaš. Niekto, možno šéf, možno matka, možno partner, ťa požiada o niečo, čo sa ti vôbec nechce urobiť. Alebo povie poznámku, ktorá ťa zraní. V zlomku sekundy tvoje telo vyšle poplašný signál. Žalúdok sa ti stiahne do tvrdého uzla, dých sa stane plytkým a prerušovaným, ako by si zrazu zabudol, ako používať bránicu. Tvoja hruď kričí nemé. Nie, toto je príliš, nesúhlasím. Ale čo urobíš? Tvoj naučený automatický pilot prevezme kontrolu. Usmeješ sa, hoci tvoje oči zostávajú smutné. A povieš: jasné, žiadny problém. Urobím to. Alebo nič sa nestalo. Prehltneš horkú pilulku. Funguješ ďalej. Si predsa dobrý človek. A potom v noci ležíš v posteli, pozeráš do stropu, vyčerpaný a frustrovaný. V hlave si tú situáciu prehrávaš 100-krát. Hneváš sa na seba, že si sa opäť nepostavil na vlastnú obranu. Že si znova stratil najdôležitejšieho človeka vo svojom živote, seba. Vítajte na kanáli Akáša vedomia. Tento materiál nie je iba zbierkou rád. Je to tréning asertivity, na ktorý si čakal celý život. Naučíš sa, ako si nastavovať jasné hranice bez ospravedlňovania, bez pocitu viny a, čo je najdôležitejšie, bez agresivity. Ak ti tento obsah pomáha lepšie pochopiť samého seba, prihlás sa na odber nášho kanála. Je čas získať späť svoju dôstojnosť. 1. Prečo ti tvoje nie uviazne v hrdle a telo stuhne od strachu? Začnime základnou pravdou. Nastavovanie hraníc je nepríjemné. Pre väčšinu z nás, najmä pre tých, ktorí vyrastali v kultúre buď dobrý a slušný, znie slovo nie takmer ako prejav agresivity. Máme pocit, že sme sebeckí, chladní alebo dokonca krutí. Pravda je však presne opačná. Hranice nie sú znakom chladu. Sú najvyššou formou úcty k sebe samému. A iba človek, ktorý si váži sám seba, dokáže budovať zdravé a nezamotané vzťahy s druhými. Prečo je to teda také neuveriteľne ťažké? Pre mnohých ľudí je slovo nie v nervovom systéme prepojené s ohrozením života. Znie to dramaticky? Pozrime sa na to očami dieťaťa. Ako dieťa si bol úplne závislý od svojich opatrovateľov. Tvoje prežitie záviselo od ich starostlivosti a prijatia. Možno si sa naučil, že tvoje potreby sú menej dôležité než potreby rodiča. Buď ticho, mama je unavená. Musíš byť dobrý a užitočný, aby si zaslúžil lásku. Vyjadrenie nesúhlasu, dúpanie, pláč alebo odmietnutie sa stretávali s hnevom, trestom alebo, čo je ešte horšie, s chladným odmietnutím. S tichou domácnosťou. Tvoj nervový systém si preto zapísal silnú rovnicu. Nastavenie hranice rovná sa ohrozenie života. Dnes si už dospelý. Nikto ti neublíži, keď odmietneš niekomu požičať peniaze alebo ísť na večierok. Tvoje telo to však nevie. Tvoja amygdala, centrum strachu v mozgu, reaguje na asertivitu, ako by ti hrozilo vyhnanie z kmeňa. Cítiš ten paralyzujúci strach. Ak poviem nie, prestanú ma mať radi. Ak si nastavím hranice, zostanem sám. Ak sa postarám o seba, som sebec. Ale teraz prichádza tvrdá pravda, ktorú potrebuješ počuť. Ľudia, ktorí nerešpektujú tvoje hranice, nemilujú teba. Milujú to, čo pre nich robíš. Milujú tvoju neustálu dostupnosť. Milujú tvoju poddajnosť.
Milujú to, že si pohodlný. A vždy im vyhovieš. Skutočná láska a skutočné priateľstvo sa slova nie neboja. Skutočný vzťah rešpektuje tvoju samostatnosť. Ak niekto dostane záchvat hnevu iba preto, že si nastavil hranicu, nie je to dôkaz, že si zlý človek. Je to dôkaz, že daný človek profitoval z toho, že si žiadne hranice nemal. Druhý. Berlínsky múr alebo záhradná bránka. Čím hranica nie je? Mnoho ľudí si mýli hranice s múrmi. Je to častá chyba ľudí, ktorí boli celé roky rohoškou pre druhých a potom jedného dňa vybuchnú a odstrihnú sa od všetkých. Existuje však zásadný rozdiel. Múr, bariéra. Múr hovorí, neverím nikomu. Všetci mi chcú ublížiť. Nikoho k sebe nepustím. Múr vzniká z nespracovaného strachu a krivdy. Chráni ťa pred zranením, ale zároveň blokuje lásku, blízkosť a podporu. Za múrom si možno v bezpečí, ale zároveň si neznesiteľne osamelý. Hranica, bránka. Hranica je ako plot s bránkou okolo tvojej krásnej záhrady. Ty si majiteľom tejto záhrady. Ty máš kľúč od bránky. Hranica hovorí, toto je môj priestor, vážim si ho. Môžeš vstúpiť, ak budeš rešpektovať moje kvety. Ale ak ich začneš ničiť a šliapať po nich, požiadam ťa, aby si odišiel. Hranica nehovorí, nechcem ťa. Hranica hovorí, vážim si seba a preto s tebou môžem byť v skutočnom vzťahu. Nie vo vzťahu založenom na mojom sebaobetovaní. Predstav si, že tvoj dom predstavuje teba. Každý môže vojsť, vziať si čo chce a zašpiniť ti koberec. Cítil by si sa bezpečne. Dokázal by si oddychnúť? Nie. Hranice sú dverami do tvojho psychického domova. Ty rozhoduješ, koho vpustíš dnu, na ako dlho a do ktorých miestností mu dovolíš vstúpiť. Nie je to krutosť, je to duševná hygiena. Tretia najväčšia chyba. Pasca vysvetľovania a ospravedlňovania. Keď začneš nastavovať hranice, pravdepodobne urobíš jednu zásadnú chybu. Budeš veriť, že sa musíš vysvetľovať. Budeš si myslieť, že tvoje nie musí byť podložené súdnymi dôkazmi, potvrdením od lekára a grafom pracovného zaťaženia, aby bolo platné. Scéna zo života. Kolega z práce sa ťa opýta. Môžeš prevziať tento projekt? Viem, že sú už 4 hodiny, ale je to súrne. A ty v panike odpovieš. Och, veľmi rád by som, naozaj. Ale vieš, už mám 3 správy. Potom musím vyzdvihnúť dieťa, bolí ma hlava a ešte som niečo sľúbil manželke. Čo práve robíš? Ospravedlňuješ sa a vysvetľuješ. V terapeutickom jazyku sa používa skratka JADE. Justify, argue, defend, explain. Teda ospravedlňovať, argumentovať, brániť sa a vysvetľovať. Keď sa začneš príliš vysvetľovať, vysielaš tým správu, moje nie je slabé. Moje nie závisí od toho, či príjmeš moje argumenty. Ak v mojom vysvetlení nájdeš medzeru, budem musieť súhlasiť. Je to pozvánka na vyjednávanie. Kolega ti povie, ale veď to bude trvať iba 15 minút. Dieťa určite stihneš vyzdvihnúť. A čo teraz? Ocitol si sa v pasci. Čo keby si namiesto toho jednoducho povedal, nie, nemôžem to prevziať. Mám iné povinnosti. Tvoje nie nepotrebuje žiadne odôvodnenie. Tvoje nie je celá veta. Zo začiatku to môže pôsobiť stroho, dokonca až nezdvorilo.
ale nie je to nezdvorilé. Je to jasné. Úprimnosť, aj keď je pevná, vzbudzuje väčší rešpekt, než krútiace sa klamstvá a výhovorky. Môžeš zostať zdvorilý. Môžeš povedať, ďakujem, že si na mňa spomenul, ale tento týždeň na to nemám priestor. Je to elegantné, profesionálne a nespochybniteľné. Keď sa niekto opýta, a prečo? Odpovieš, pretože to nezapadá do mojich plánov. Koniec diskusie. 4. Scenár asertivity. Konkrétne vety do tvojho slovníka. Teória je dôležitá, ale v strese často stratíme reč. Preto sme pre teba pripravili zoznam hotových viet. Nauč sa ich naspamäť. Maj ich po ruke ako svoju výbavu. Keď ti niekto skáče do reči. Prepáč, ešte som neskončil. Dovoľ mi dokončiť myšlienku. Povedz to pokojne. Bez zvyšovania hlasu, ale udržuj očný kontakt. Chcem si vypočuť tvoj názor, ale najprv chcem dokončiť to, čo som začal hovoriť. Keď niekto chodí opakovane neskoro. Vážim si náš spoločný čas. Čakanie na teba mi spôsobuje nepríjemný pocit. Na budúce ťa prosím, príď na čas. Budem čakať iba 15 minút. Mám čas iba do 6, takže naše dnešné stretnutie bude kratšie. Keď ti niekto dáva nevyžiadané rady, ďakujem za tvoj pohľad, ale momentálne nehľadám rady. Potrebujem len, aby si ma vypočul. Už mám plán, ako to vyriešim, takže teraz nepotrebujem návrhy. Je to zaujímavý názor, ale urobím to po svojom. Keď ťa niekto emocionálne vyčerpáva, energetický upír. Počujem, že to máš ťažké, ale momentálne nemám emocionálnu kapacitu na tento rozhovor. Vráťme sa k tomu cez víkend. Nie som schopný ti s tým pomôcť. Myslím si, že terapeut by bol vhodnejšou osobou. Keď si niekto chce požičať peniaze alebo veci. Mám zásadu, že priateľom peniaze nepožičiavam. Dúfam, že to budeš rešpektovať. Auto ti nepožičiam. Necítim sa s tým komfortne. Bez vysvetľovania prečo. V rodinných vzťahoch klasické sviatky a spoločné obedy. Mami, vážim si tvoj názor, ale toto rozhodnutie urobím sama. Na sviatky prídeme, ale budeme spať v hoteli. Potrebujeme vlastný priestor. Prosím, nekomentuj moju váhu ani vzhľad. Zraňuje ma to. Ak budeš pokračovať, odídem z miestnosti. Tieto vety nie sú útokom, sú informáciou. Tu stojím ja. Tu sú moje dvere. Prosím, nevylamuj ich. Jasnosť je dar. Pre teba aj pre druhého človeka, ktorý konečne vie, na čom je. 5. Čo robiť, keď ťa nepočúvajú? Postup dôsledkov. Nastavil si hranicu. Povedal si ju pokojne a jasne. A druhý človek ignoruje ju. Vysmieva sa ti, tlačí ďalej a hovorí: ale no tak, nepreháňaj. Buď človek, si precitlivená. Zmenil si sa k horšiemu. Toto je kritický moment. Je to skúška. Väčšina ľudí sa práve tu zlomí. Začnú si hovoriť: možno naozaj preháňam. Možno by som mal ustúpiť, len aby bol pokoj. Nie. Hranica bez dôsledku je iba návrh. Je to prosba, ktorú možno ignorovať. Aby bola hranica skutočná, musí byť chránená. Tu je postup 4 krokov, keď niekto tlačí na tvoj plot. Zopakuj hranicu, metóda pokazenej platne. Pokojne, bez emócií, zopakuj tú istú vetu. Rozumiem, že ti na tom záleží.
Rozumiem, že ti na tom záleží, ale moja odpoveď je nie. Počujem ťa, ale svoje rozhodnutie nezmením. Pomenuj správanie, metakomunikácia. Všímam si, že sa na mňa snažíš vyvíjať tlak, hoci som už povedal nie. Prosím, prestaň. Vidím, že zvyšuješ hlas. Takýmto spôsobom sa rozprávať nebudem. Oznám dôsledok. Nie je to vyhrážka. Je to informácia o príčine a následku. Ak budeš naďalej komentovať môj vzhľad, ukončím tento rozhovor a odídem. Ak budeš kričať, zložím telefón. Uplatni dôsledok. A potom ho skutočne vykonaj. Ak druhý človek pokračuje, urobíš presne to, čo si oznámil. Zložíš telefón. Odídeš z miestnosti. Sadneš do auta a odídeš. Urobíš to bez hnevu a bez urazeného správania. Urobíš to dôstojne. Je to akt sebaobrany. Týmto spôsobom ukazuješ. Moje hranice nie sú predmetom vyjednávania. Ľudia sa učia, ako sa k nám môžu správať, podľa toho, čo im dovolíme. Keď raz dôsledok naozaj uplatníš, na budúce si dvakrát rozmyslia, či tvoju hranicu prekročia. 6. Morálna opica. Ako zvládnuť pocit viny. Dokázal si to. Povedal si nie. Odišiel si a zrazu ťa zaleje horúca vlna pocitu viny. Som hrozná dcéra. Som zlý priateľ. Ublížil som im. Teraz počúvaj veľmi pozorne. Pocit viny neznamená, že si urobil niečo zlé. V tomto prípade znamená iba to, že robíš niečo nové. Niečo, čo je v rozpore s tvojim starým programom poslušného a slušného dieťaťa. Tvoj mozog kričí. Vzťah je ohrozený. Vráť sa a ospravedlň sa. To je stará trauma, nie súčasná pravda. Dovol si cítiť pocit viny, ale nekonaj pod jeho vplyvom. Vnímaj ho ako bolesť svalov po tréningu v posilňovni, ako svalovicu. Keď máš svalovicu, nepovieš si: tréning bol chyba, zničil som si telo. Povieš si: je to znak toho, že moje svaly rastú. Rovnako je to aj s hranicami. Tento diskomfort, táto morálna opica, je znakom toho, že tvoj sval asertivity silnie. Časom to prejde. Tvoj nervový systém sa naučí: hej, povedal som nie a svet sa nezrútil. Som v bezpečí. 7. Hranice ako prejav lásky. Mnohí ľudia sa boja, že keď si začnú nastavovať hranice, stratia ľudí. A vieš čo? Majú pravdu. Niektorých ľudí stratíš. Stratíš energetických upírov. Stratíš narcistov, ktorí ťa potrebovali iba ako zdroj. Stratíš ľudí, ktorí ťa mali radi iba vtedy, keď si bol poslušný a poddajný. A to je dobrá správa. Hranice fungujú ako filter. Oddelujú zrno od pliev. S hodnotnými ľuďmi však tvoj vzťah prejde na úplne novú úroveň. Keď nemáš hranice, dávaš z prázdneho pohára. Dávaš z donútenia. Zo strachu, z povinnosti. A to v tebe vytvára odpor a zatrpknutosť. Navonok sa usmievaš, ale vo vnútri ich nenávidíš za to, že im musíš pomáhať. Takýto odpor postupne ničí vzťahy. Keď máš hranice, dávaš iba vtedy, keď na to máš kapacitu. Dávaš zo srdca. Dávaš zo slobodného rozhodnutia. Tvoje áno sa konečne stane skutočným áno, pretože máš odvahu povedať aj nie. Ľudia tento rozdiel cítia. Cítia, že si autentický, že sa nepretvaruješ. Že keď si s nimi, si tam preto, lebo tam naozaj chceš byť.
Hranice ti umožňujú milovať druhých bez toho, aby si pritom ničil samého seba. Umožňujú skutočnú štedrosť, prinášajú jasnosť. Toto som ja. Toto sú moje potreby. Takto ma môžeš milovať. Hranice sú návodom na používanie tvojho srdca. 8. Záver. Pozvanie k slobode. Nastavovanie hraníc je proces. Majstrom asertivity sa nestaneš za jediný deň. Budeš sa zajakávať. Niekedy ustúpiš. Niekedy sa vrátiš k starým návykom. Je to normálne. Buď k sebe láskavý. Začni malými vecami. Odmietni niečo pri pokladni, čo nechceš. Odmietni kamaráta, ktorý ťa chce vytiahnuť na pivo, keď si unavený. Trénuj najprv s ľahkými váhami. S každým vysloveným nie získavaš späť časť samého seba. S každým vysloveným nie buduješ dôveru voči sebe. Hovoríš si, som dôležitý. Na mojich potrebách záleží. Budem sa chrániť. Časom si všimneš niečo neuveriteľné. Hranice z teba nerobia osamelého človeka. Hranice ťa robia slobodným. Slobodným od toxických vzťahov. Slobodným od neustáleho vyčerpania. Slobodným od úlohy obete. A v tejto slobode vznikne priestor pre ľudí, ktorí ťa budú milovať za to, kým si, nie za to, ako veľmi ťa môžu využívať. Kde je pre teba najťažšie nastaviť hranicu? V práci? Vo vzťahu s matkou, s partnerom? Napíš nám to do komentára. Už samotné pomenovanie problému je prvým krokom k zmene. Ak sa chceš naučiť budovať zdravý vzťah so sebou samým aj s druhými, prihlás sa na odber kanála Akaša vedomia. Nenájdeš tu prázdne frázy, ale konkrétne nástroje na skutočnú zmenu. Staraj sa o seba. Nikto iný to za teba neurobí.